Pre veľký úspech prehliadky luxusných značiek A. Milan Fashion Show v Trenčíne sme vám pripravili pokračovanie toho, čo sa do minulej časti nezmestilo. Legendárna show sa konala v historickom hoteli Elizabeth pod Trenčianskym hradom. Milovníci módy a luxusných značiek si na A. Milan Fashion Show prišli na svoje. Na známej prehliadke nechýbali top značky, dobrá hudba ani zábava. Chceli sme priniesť na Slovensko kúsok svetových trendov a spraviť ich tak dostupnými pre všetky ženy, ktoré si potrpia na originalitu a jedinečnosť. Veľmi trendy, práve tie 3D kvety zakomponované v oblečení. Sa týka, že vestičky a nohavice kopy. Teraz je to veľký trend. Nechýbali ani luxusné šperky. Zdobíme sa nimi celé tisícročia. Zlato, diamanty jednoducho nestarnú. Pozreli sme sa na ich originálne prevedenie. Ide o precíznu prácu, takže originalita je na prvom mieste a jedinečnosť predovšetkým. Samozrejme, zlato je večné, ide o nadčasový materiál, ide s rôznymi trendami a podlieha aj móde. Čiastočky zlata, striebra a iných vzácnych zložiek sa čoraz častejšie objavujú aj v luxusnej kozmetike. Je to spojenie fitoterapie, aromaterapie a kryštálovej terapie. Produkty fungujú vlastne na princípe obnovy bunkového tkaniva. Dostávajú sa do hĺbky pokožky, kde regenerujú úplne teda vašu pleť. Trendom podliehajú aj rôzne skrášľovacie a relaxačné procedúry. Klasické masáže, maderoterapie, brazilské maderoterapie alebo aj odstraňovanie vrások pomocou plazmaliftingu. Ruka v ruke s fyzickou krásou ide vnútorné zdravie a duševná pohoda. Ja sa zaoberám zdravím, tak očakávajú to, že im s ich zdravotnými problémami, či už pleť na pleti, alebo celkovými zdravotnými problémami, či už fyzického a pohybového aparátu pomôžeme. Takže ja sa zameriavam hlavne na pomoc ženám, hlavne ženského zdravia, pretože toho je naozaj v dnešnej dobe veľmi veľa. Takmer každá žena má problémy. V dnešnej dobe je trošku ťažšie, možno majú niektorí ľudia zohnať prácu, alebo sú v podstate už presítení tej práce, ktorú doteraz robili. A ja sa zaoberám akreditovanými kurzami, kedy v podstate tí ľudia si dokážu zmeniť to svoje zamestnanie, alebo teda začnú sa venovať niečomu, čo ich naozaj v živote baví. A možno nastal práve ten čas, kedy by mohli začať. Kto si potrpí na pohodu, duševný relax a zdravý životný štýl, ocení toto celotelové masážne kreslo. Výhoda je v tom práve, že nepotrebujete žiadne nejaké náklady, extra, nejaký veľký priestor, takto jak je, kedykoľvek si sadnete a kreslo môžete okamžite používať. Ten program má zhruba 20 minút, takže tých 20 minút naozaj dnes si nájsť na seba čas, to je vec, ktorú odporúčam každému. Podujatie sa tradične spája nielen s módou a krásou, ale aj interiérovými novinkami a originálnymi dizajnovými kúskami. Každý jeden ten kúsok je výnimočný, je jedinečný, lebo je vyrobený z dreva. Každý má svoju špecifickú farbu a nedá sa vlastne vyrobiť jeden kúsok rovnaký. Prírodný materiál asi je základ tohto všetkého, čo vytvárame. Ja si myslím, že stačí jeden dizajnový pekný kúsok v priestore a úplne to zvýši jeho hodnotu a je to oveľa krajšie, elegantnejšie. Exkluzívny partner prehliadky luxusných značiek A. Milan Fashion Show zastrešil Strachan Resort. Podujatie sa nieslo celý večer v skvelej atmosfére.